A preto mám veľkú radosť, že našim druhým hlavným partnerom spoločnosť Fortinet. Kolega Janko Matoušek, Fortinet ma povedal, že by chcel na minútku slovo, tak mu odozdám. Tam máš aj vlastný mikrofón, ak si chcel. Teba počuť? Ale ja chcem povedať, že to nie je naranžované, dozvedel som sa to len teraz. Hej, nechcel som to urobiť úplne ako prekvapený, aby si nebol prekvapený, ale mene spoločnosti Fortinet som vám chcel všetkým datatriaďakom poďakovať za spoluprácu a dozdať túto plaketku. Jedná sa o Fortinet Champion a ste ako jediný partner z vyše 100 partnerov na Slovensku, ktorý toto ocenenie získal. A pre vás zákazníkov Datatrendu je to samozrejme symbolom toho, tej odbornosti a toho nasadenia, ktoré chalani do toho dávajú každý deň. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre, a ja by som teda prešiel plynul k ďalšiemu odbornému slotu, ktorý bude prezentovať kolega Juraj Belko zo spoločnosti Fortinet. Jeho prezentácie sú legendárne, sú veľmi zábavné, takže ja sa na veľmi teším a musím mu aj pustiť, pretože ja som ten, ktorý aj uvádza, aj robí hudbu. Dobrý deň. Ja kým mi naskočí prezentácia, ja sa opýtam, koho zaujíma ransomware? Ja sa to smejete. Moje meno je Juraj Belko, som zo spoločnosti Fortinet. Ako hovorí Sokrates, viem, že nič neviem. Mojou úlohou je dneska vám porozprávať niečo o ransomware, nejaké skúsenosti. Problém je v tom, že v zásade človek, ktorý niečo vie, by to mal vedieť vysvetliť. Keďže ja to neviem vysvetliť, tak asi viete, ako o tom veľmi veľa viem, ale pokúsim sa dneska čo najviac z toho. A budeme si hovoriť niečo o ransomware, ale prvom ako začneme o tom ransomware, ja skúsim najprv vás tak involvnúť, že prečo uvažujeme o tom a prečo sa rozprávame o ransomware a čo sa vlastne zmenilo. Zmenilo sa to, že tie naše networky, siete, infraštruktúra už nie je... Počkajte. Už nie je iba APčka, switche a nejaké anténky, ktoré nám tam svietia. Ale čo je dôležité, už nám do toho vstupujú užívateľia, ktorí si musíme kontrolovať, čo robia, ako používajú. Už nám do toho vstupujú aj nejaké zariadenia, ktoré sú tablety, mobilné telefóny, ktoré si každý zamestnanec priniesie do práce, respektíve tam, kde tú infraštruktúru prevádzkujeme a pripájajú sa do našej siete. A to, čo je dôležité, na čo veľa ľudí zabúda, že súčasťou nášho workloadu sú už aj nejaké cloudové aplikácie. Ten cloud populárny, ktorý sa tak 10 rokov krásne hovorí, tak vybublal a prebublal až do toho, že napríklad taký Office 365, respektíve maily od Microsoftu používa takmer každá organizácia. A sú súčasťou tých našich bežných workloadov. No a dneska sa budeme rozprávať o ransomware, tak tuto je taký môj štandardný slajd, že ako taký prierez tým ransomwareovým útokom v skutočnosti vyzerá. Úplne na začiatku, keď útočník sa pozerá na tú našu sieť, tak má nejaké v zásade 3 možnosti, aby som tvrdil, že 4, ale držme sa toho, ako to hovorí teória. Z praxe si povieme, ako to je. Buď môžete ukradnúť kredence, alebo môžete urobiť, kompromitujete nejaký prístup tretej strany, všetci veľmi dobre poznáme, alebo môžete využiť nejakú bezpečnostnú chybu prevádzkovateľa aplikácie a exploitovať ten server. V zásade sú vždy potom možnosti také, že v momente, ako sa dostanete na ten počítač, respektíve ak sa dostanete cez nejaký exploit webovú aplikáciu dovnútra, hľadáte Active Directory. Prečo hľadáte Active Directory? Všetci dobre vieme, pretože v momente, ako som Active Directory admin, tak mám všetko pod kontrolou. Takže ďalší krok logicky je napadnutie, zjednoduším to veľmi, Active Directory kontrolera. A ak to všetko má, dostanem sa a vyrolujem si na počítače svoj kus kódu, ktorý mi začne robiť veci. Aké veci? Začne komunikovať smerom do internetu za svojím Command and Control centrom, aby dostal informácie, čo si má ďalej stiahnuť, aký toolkit si má zobrať, aby mohol pokračovať ďalej v práci. Čo je dôležité, všimnite si, že tuto je nejaký ten váš firewall, tuto je tá štandardná exekurita a tie linky pretínajú tú čiarku iba tu, 3-krát. V momente, ako tu už vidíte a snažíme sa komunikovať do Command and Control centra, už tie linky nepretínajú firewall. A teraz by tu možno, že bol niekto oponovať, čo sa aj stáva, pán Belko, nemáte pravdu, my to tam musíme vidieť. Nemusíte, ukážeme si zo pár príkladov, ako to nie je, ale takmer vždy sa využívajú kanály, kde sa stavím, že to nemáte, alebo nemusíte mať úplne pod kontrolou. Najčastejšie asi DNS-ko. Čo býva druhý častý spôsob na Slovensku, sú maily, čo by sa niekto pošudoval.
Ale skrátka ide o to, že bez toho, aby si to nejaký administrátor firewallov alebo ten security všimol, dostanete sa do internetu. Následne sa stiahnu nejaké nástroje a inštrukcie, aby sme si zabezpečili laterálny movement, to znamená, že z napadnutého počítača ideme do ďalšej sekcie siete, potom vydiscoverujeme aplikačné servere, objavíme nejaké databázové servere, file servere a začne sa šifrovanie a exfiltrácia dát. A zase dáta odtekajú do internetu, my o tom nevieme, až jedného dňa prídeme a nájdeme si takúto hlášku. Tedy všetci už vieme, že sme tam, kde sme nechceli byť. Teraz čo s tým? Problém v tom je, že ataker, ale respektíve útočník, to musí spraviť iba raz dobre. Veľký prúser je, že my ako správcovia infraštruktúry musíme byť vždy 100%. Jeden problém nám unikne, máme celkom zabarené. Na katastri by vám vedeli rozprávať. No a teraz, keď sa na to pozrieme, to taký produktový slajd, hej, že ale ako tomu zabrániť? Z pohľadu nejakého killchainu, to znamená, ako sme si hovorili, videli sme tam, že útočníci niečo skenovali, potom si to weaponizovali, potom si sa nasťahovali, potom sa snažili exploitovať, stiahnuť si nejaké veci, komunikovať a robiť akcie. Tak toto je taký pekný, krásny list, že v ktorej fáze by ste mohli aký ten produkt od nášho výrobcu Fortinet použiť, hej? Kašlíme na to, poďme ďalej. Dôležité je uvedomiť, čo sa vlastne deje. Na Slovensku sme mali aký problém, hej? Všetci poznáme legendárny, napadli významnú inštitúciu, obeťu SNK, nie, žartujem, tento bol vážny problém, hej? Asi všetci viete, veľmi dlho ste si nepozreli listy vlastníctva, a ransomware začal trápiť normálnych ľudí, ktorí v živote nevedeli, čo je to nejaká securita, čo je to nejaká bezpečnosť, čo je to nejaké IT, lebo prečo? Nevedeli si refinancovať hypotéku, nevedeli žiť, to je ten dôležitý problém, nevedeli sa posúvať ďalej v živote. Takže zrazu začal fungovať ransomware. No a do tejto situácie sme sa ako dostali? No dostali sme sa tak, no tak jasné, že prvý vplyv teraz veľmi všeobecný je súčasný geopolitický stav, ale druhý vplyv je, že ransomware začal byť ako služba. Začal byť ako služba, to znamená, že čo to znamená, hej? Zamávam kreditkou, niekde si šťuchnem a mám, hej? Tak si ja predstavujem službu. Ako keď si to kúpim maily od Microsoftu. Ja neriešim, že nejaké disky, nejaké antivírové ochrany, proste mám, fajka, dostanem login a ide ďalej. A takto vlastne aj funguje. Na to, aby sme, a dneska si troška povieme o tom, že ako sa stať zákazníkom ransomware as a service, hej? Na to, aby sme vôbec mohli začať a mohli byť akože útočníci a začať zarábať nejako na tej druhej strane, tak prvá vec, automatický dark web, všetci poznáte, hej? Druhá vec je, áno, kreditka, ja to tu uvádzam, ale ak budete mávať kreditkou, tak oni veľmi pravdepodobne prídete, takže čo potrebujete? Potrebujete nejaké krypto. Určite, lebo bežný prevádzkovateľa takýchto infraštruktúr si od vás tie doláre ani eurá v hmotnej podobe nejako nezoberú, vy ich musíte natlačiť. No a samozrejme, keď pekne zamávate a dozviete sa, a nájdete si pekne stránku, kde si to celé objednáte, dostanete takýto krásny dashboard, kde sa prihlásite a môžete začať robiť. Tu sú nejaké ukážkové ransomware skupiny, to nazvem, ktoré sú veľmi populárne, alebo boli, alebo sú a prevádzkujú v nejakej forme takúto sieť biznisu. Ja to tu uvádzam pre študijné účely, hej. Aj tak štandardný Google vám moc neporadí, takže musíte troška porozbiať internet a ja za seba hovorím, neskúšajte to doma, prosím, hej. Ak to budete niekto skúšať, nedáte si povedať, takmer vždy prídete o peniaze, nie, takmer vždy prídete o peniaze a prídete o dáta, hej. Prvý, druhý, tretí krát vás dostanú. Nebudete zákazník, budete obeť. Nepýtajte sa ma, ako to viem. Áno, lebo boli tu také reči, že ransomware servis za $15 mesačne a tak, bol som na konferenciách a jedného dňa prišlo zadanie, tak som sa do toho obul. Nie, není to $15, ale vychádza to približne asi 100 plus eur mesačne na to, aby ste mohli prevádzkovať takúto affiliate network. A ešte si povieme o tom, že ako ďalej, no ale že začali sa tu diať také nejaké iné iniciatívy. A napríklad, čo si ľudia neuvedomujú, je, že banda nadšencov, to nazvem, weaponizovala napríklad Raspberry Pi. Open sourceový toolkit, tam je hore link pre všetkých zvedavých, si to môžete vyskúšať doma na vlastných počítačoch, na manželky, ako to ide. A si môžete stiahnuť a môžete začať robiť po firme zle a robiť starosti administrátorom.
nainštalujete, máte po celom svete, je k tomu krásny toolkit, majú k tomu dokumentačné videá, čiže keď ste taký blbý ako bota ako ja, tak to určite dáte, lebo je tam step by step návod, ako proste urobiť niečo, čo v konečnom dôsledku by mohlo ohroziť aj vašu profesionálnu kariéru. Keď si ľudia myslia, že to je len o nejakom softvere a že to musíte pripájať na internet, tak teraz z iného zadania. Existujú aj nejaké airgapované systémy. My máme airgapované systémy, sme safe, nám sa sem žiadny internet nedostane, my každú internetovú komunikáciu zachytávame a potom analyzujeme, hlavne tie trojpísmenkové agentúry by vám vedeli povedať. No a keďže také nejaké zadanie prišlo, niekedy novembri, som sa do toho obul, asi všetci poznáte USB káble. Existuje možnosť, ako ten ransomware, a čo chcem dodať pri tomto, je, že musíte zvažovať hlavne aj insider job. Ako ten ransomware dostanete aj na aggregované systémy. Toto je USB kľúč, na ktorý sa USB kábel, ktorý má v sebe skrytý kontroler, na ktorý vhodným aplikovaním kódu a vložením do počítača získate to, že v tomto momente sa demonstruje to, že počítač, ktorý bol absolútne odpojený od siete, od Bluetoothu, izolovaný v aggregovanom systéme, zrazu nejakým spôsobom sa pripojil na môj iPhone. Čo to znamená? Že z toho aggregovaného systému ja mám práve tú možnosť, ako vyťahovať dáta. Ostatné je už len fikcia a rozprávka. A čo rôznejší, alebo respektíve paranoidnejší dostali, keď som mi to ukázal, že pozrite sa, tuto je môj iPhone, tu sú vaše dáta z toho počítača a diskusia už potom samozrejme prebiehala trocha dnes inak. Kabel vyzerá asi takto. Dobrá rada. Neberte si o tom nejaká káble. Moje prekvapenie bolo celkom veľké, keď ja som pripravoval túto prezentáciu pre vás a zistil som, že tie moje peče, ktoré som tam robil, sa oficiálne prebublali až do firmwareu a stal som sa firmware kolaborátorom, trocha reklamy, prepáčte. Ale hore je krásny link, stojí to $20 teraz, čiže za $20 strašne veľa sa nám odporúčam, no a povieme si, že ako ideme ďalej. No. A keďže sme si hovorili o nejakom logbite, respektíve to, kde som to, alebo takto, to, kde som počul, že to bolo investigované, ak sa to skúšalo, bol práve ten logbit. A logbit bola taká sranda, lebo v tom období, keď sa to skúšalo, NSA a FBI začali mať logbitu trocha plné zuby, začali im ísť po prstoch a šľapať na pety. No a tu začala tá show, kedy som si otvoril pukance a začal som pozerať, čo to sa dialo v priamom prenose. No jedného dňa, keď ste si takto prevádzkovali ransomware stránku, som teda prišiel a vidím toto. Brúsaj. Rovno na affiliate linku som dostal, že niekedy v apríli to tuším bolo, ja som strašne zlý z dejepisu, takže prosím, prepáčte, ale apríl-marec to bolo, keď som sa prihlásil a stránka zrazu obsahovala informáciu, že je pod kontrolou NSA. Celkom prúser, hej. No a čo teda vieme o tom logbite, respektíve čo som si naskrobloval za ten čas, keď som to sledoval ja, že ako to vyvíja, lebo aj ten ransomware sa vyvíjal. Na začiatku to bolo niečo, všetci poznáme Van Half, teda aspoň pamätníci, a anti-Van Half. Pamätníci. Ale aj ten ransomware sa nejako vyvíjal. Ja som ich začal registrovať niekedy okolo roku 2019, kedy to vzniklo a boli prvé obete. Potom prišla veľká transformácia Logbit 2.0, kedy sa vlastne transformovali do toho enterprise sveta, to si ešte ukážeme. A prišli obrovské vylepšenia, hlavne prišli s tým affiliate programom. Pozriete, čo je affiliate program vlastne? Pardon, ja to tu používam. To je, ako keď napríklad predávate pre Amazon, hej, urobíte si affiliate program, dostanete nejaký identifikátor a vy vlastne neprevádzkujete žiadnu infraštruktúru, len niekde máte URL linky, alebo oni vám dokonca prevádzkujú aj e-shop a klikajú na, vy dodáte logo a oni vám to obredujú a máte proste podiel z toho, čo si zákazníci kúpia cez váš affiliate link na tom Amazone. Takže Logbit 2.0 vlastne bol o tom, že ideme robiť affiliate program, skvelý nápad, hej. Potom bol Logbit 3.0, ktorý bol niekedy okolo júna 2022, kde začala tá obrovská sranda a povieme si, že prečo. No a takto to nejako vyzeralo, hej. Keď si dostali prvýkrát Logbit, ransomware na zašifroval počítač, tak dostali si takúto školámerskú hlásku na pozadí. K tomu ste si našli texták, kde ste mali niečo napísané, no, kde máte zaplatiť, hej, ale potom sa začalo vyvíjať a zase takto vyzerala ďalšia verzia, kde ste zase dostali, no a potom to prišlo, hej.
Logbit Enterprise. Zrazu to už prestalo byť lamerské v nejakom texte, ale normálne stránka, ktorá sa automaticky prekladala do jazyka podľa toho, z akého browsera ste prišli, kde ste mali úplne jasne povedané, ako si nainštalujete Tor, ako si kúpite bitcoiny, aby ste mohli zaplatiť, kde ich máte zaplatiť a ako postupovať, aby vaše dáta neboli zverejnené, predané ďalej, o tom si ostatne ešte povieme, pretože to bola súčasť stratégie pri práci s ransomwareom. Samozrejme dostanete aj nejaké informácie k tomu a takto vyzerá Logbit Black, ďalšia verzia. No a toto je vlastne zjednodušená mapa samotných Logbit prevádzkovateľov, ako to vlastne funguje, ktorú keď si pozriete, veľmi nápadne sa podobá na niečo, čo som ukazoval v nejakom druhom slajde, ktorý vyzeral tak strašne komplikovaný, ale tento jednoduchý, že ho pochopím aj ja. Máte tam na začiatku brute force, to znamená, že oni to skúšali nejako PS pre metodou, že rozprášim a uvidím, niečo zaberie, štatistika nepustí 5%, proste vždycky musí byť, alebo využili nejakú nepačovanú vulnerabilitu. Na Slovensku s tými prípadmi, s ktorými som sa stretol, je tak 50-50. Väčšinou je to teda nepačovaná vulnerabilita, lebo z povahy toho, ako prevádzkujeme infraštruktúry, ale napríklad v US, respektíve za oceánom, to je viacej ten brute force, respektíve ukladnuté kredence. Tu je to celkom dobré, pretože už väčšina ľudí používa ako dvojfaktorovú autentifikáciu, čo aj napriek tomu, že Microsoft a všetky tých veľkých hráči tlačia, v US ešte až tak nie je celkom standard. No a potom samozrejme zase prichádza nejaký vstup do siete, kontaktovanie command and control centra, stiahnutie si toolkitu a začne robiť veci a vynášanie dát a na konci dňa toho je enkryptovaný file systém. No a tu si vlastne povieme na princípe mačky, o problému mačky, čo je taký môj slajd, ktorý používam, keď potrebujem jednoducho Amike vysvetliť, že ako vlastne tá security funguje, tak keď si strážime tú mačku, tak prvá vec je, áno, firewall. Každý si myslí firewall, to sú naše vstupné dvere do toho nášho baráku. Je tá vec, ktorú potrebujem. Ale najčastejšie sa potom ešte zavnú na tie okná, čo sú že webová proxy, mailová gateway. No a samozrejme, keď chcem byť úplne safe a chcem ísť na dovolenku a aby bolo tú mačku postarané, tak si dám doma nejaký trezor, do ktorého si zamknem všetky tie svoje dôležité veci, to je naše EDR-ko. A tam, čo do trezoru nenapchám, tak to monitorujem nejakým kamerovým systémom, to je naše NVR, MDR a ideálne aj vonkajším, aby som mal nejakú komplexnú informáciu o tom, že keď sa niečo stane a ja som na dovolenke, aby som vedel, či to je problém moja mačka, alebo prišiel nejaký lumpík, alebo prišiel človek, ktorého poznám, tú mačku nakryť. Tak, toto je taký produktový slajdík, ale tento nám hovorí o tom, že ak teda sa chceme pozrieť na tom, že ako sme dobre na tom v pohľadu bezpečnosti a v pohľadu, dneska sa rozprávame o ransomware, takže hlavne v súťažnosti na ransomware, máme nejaké levely, kde sa začína tu a končí tu. Ja len ukážem, že tuto na začiatku je nejaká basic network segmentation, ten náš firewall, a niekde na konci je CM-SOAR, to znamená, že automagické nejaké akcie, ktoré sú na základe nejakých incidentov. Ja nebudem menovať, čo všetko potreba, aby ste tie jednotlivé levely preskákali, to si určite prečítate, ak vás to bude zaujímať, ja sa stane, že teda vás to nezaujíma. Takže ušetríme si čas. Ja ďakujem za vašu pozornosť. Len srandujem, ideme ešte ďalej, lebo to najzaujímavejšie teraz mi príde. Takže ako sme si hovorili, ten ransomware sa transformoval do nejakého enterprise sveta. No s tým prišli aj problémy, pretože keď ste sa stali obeťou, tak ste našli tam nejakú stránku, kde ste museli ísť, tam ste našli, že to sú všetci títo ľudia, vám tam bežal countdown timer, že ak nezaplatíte, tu vám to beží, tak sa stane toto. Úplne, že psychologická hra. Dôležitá vec, pretože, ako sa hovorí, akými zbraniami bojuješ, takými aj zhynieš. A keď ste si na seba klikli, tak ste tam mali ešte takúto zaujímavú vec. Čo vás ešte viac nutilo. Vy, keď ste nemali peniaze, ste si mohli za peniaze predĺžiť ten čas. 24 hodín mi daj ešte, prosím ťa, potrebujem zohnať tie bitcoiny, tak za málo bitcoinov. Alebo ste mohli povedať, že všetko to znič, alebo mi to stiahni, hej? Smutná správa je, že aj keď ste zaplatili za zničenie, nie vždy to tak bolo a verili by ste ľuďom, ktorí vám povedia zaplať, my to zničíme, ale nemáme žiadny proof, že sme to zničili, že si to nechajú. Takže ľudia často platili a potom aj tak boli smutní, ale väčšinou času to zafungovalo, ale dostali hlavne kľúče na odšifrovanie dát, pretože väčšinou o to išlo. Potrebujem to rozšifrovať, lebo ja nemám zálohy, že, pán katastra?
možno dostanete ho do hlavy. Ale oni išli ďalej. Oni vedeli, že tu je ešte nejaký prúser a začali robiť také veci, ako robia aj enterprise hráči. Majú vlastný bug bounty program. Čo to znamená? Vyhlásime súťaž, že kto nájde v našich systémoch nejakú chybu, ideálne exploit, je to exploitovateľné, nahlási nám to, tak my ho uvedieme do siene slávy a zaplatíme mu peniaze. Hej. Super, fungovalo to, pretože nejaké nahlásenia som si vyskúšal, nejaké peniaze prišli, aj keď to bolo celkom zaujímavé, ako sa to trasovalo, ale zaujímavé na tom je vôbec, že takúto možnosť ponúkajú. Druhá vec je, že keď ste ten affiliate a potrebujete tie dáta niekam vytiahnuť, hej, kto z vás prevádzkuje v Tor networku nejaký storage, nejaký web server alebo nejaké servisy? Asi všetci nie, takže sám celkom príde vhod, že tiež zase mávnete kreditkou a niekto vám ten storage bezpečný file share, aka Mega alebo niečo podobné, Dropbox, ponúkne. Takže vy ste sa nemuseli trápiť tým, že kam, rovno v cene ste už mali, že kde to máte putnúť, mali ste k tomu krásny interfejs, kľúč prišiel k vám. No, jedného dňa sa začala teda, ako som už hovoril na začiatku, to bola Operation Kronos, ktorú spustila FBI v spoločnosti s inou trojpísmenkovou agentúrou z UK. A im to teda vyhekovali. No a nahlásili sa ráno affiliate do svojich účtov a čakala ich krásna hláška. Že my o vás vieme o vašich aktivitách, máme zalogované všetko, máme vaše IP adresy, máme vašu súkromnú konverzáciu, čo v skutočnosti bola aj pravda. Prosím, kontaktujte nás. A polka ľudí si povie, jasné, zmážem účet, ideme na novo, from scratch. Ale čo bolo na tom zaujímavé je, že prečo to vlastne spravili. Začali ísť po chlapíkovi, ktorý sa prezentoval ako Logbitsup. Hovorí niekomu meno Logbitsup, sledoval to, nesledoval to, super. Takže to bol líder, ktorý stál za celou tou skupinou a vystupoval hlavne na RAM a XSS fórach. RAM a XSS fóra sú jedni z najviac organizovaných ruských fór, teda prevažne sa tam organizujú ruský hovoriaci ľudia, kde sa vymieňajú skúsenosti, je to moderované, má to nejakú štábnu kultúru, môžete to prirovnať Redditu, to znamená, že je to pekné, úhľadné, pekne porušíte pravidlo, letíte, má to výpovednú a informačnú hodnotu a hlavne viete tam sa dozvedieť niečo o niekom a hlavne, čo je dôležité, všetko funguje na báze reputácie. To znamená, že keď sa tam ja teraz javím ako Juraj Belko a mám 0 veci za sebou, tak sa so mnou nikto pravdepodobne nebude ani rozprávať. Takže Logbitsup bol ten typek, ktorý to prevádzkoval, písal o tom, dával rady a jeho správanie vychádzalo tak, ako keby sa to celé zodpovedal. No a jedného dňa sa prihlásil a čakala ho takáto stránka na jeho vlastnej infraštruktúre, podotýkam. Na jeho vlastnej stránke na Logbit prišlo, že my vieme, kto si, že nie si ani z United States, ani nemáš Lamborghini a vieme, koľko máš peňazí a kde bývaš. Začala sa informačná vojna. A ja toto bolo, že ten moment, kedy, že OK, tak ja si otváram kukanca a idem sa pozerať. Pretože začali sa medzi sebou hackeri a NCIA trollovať. Aj z FBI dokonca. Takže čo sa deje? Čo je zaujímavé, že na to, aby sa toto celé udialo, využili exploit. Využili normálne, že exploit, ktorý nebol ani nejak nový, ale proste bol, vyhekovali ich a ich vlastnými metódami ich začali trollovať a pušovať do limitov. Keby niekoho zaujímalo, tu je to CVčko zverejnené, je to z 2023, toto sa udialo v apríli 24, asi viete, to bola nejaká afektovaná verzia 8.1, PHP už, ja si ani nepamätám. Je to hore napísané 8.1, čiže keď ste mali niečo pred 8.1.22, čo oni mali, asi nemali rok updatované PHP, tak to bol celkom problém. Tuto to vlastne vysvetlilo, že čo sa stalo, že oni mu to celé šatli, celé mu to zrušili a zmazali. Človek by si povedal, že dobre, koniec skupine, hej, ide nová etapa, niečo sa bude diať. Žiaľ Bohu, toto sú také žabomyšie vojny, čiže kde niečo skončí, iné začína, no a tu sa pekne začal chalán rozpisovať, hej, a hlavne dostal pán na XSS fóre, hej, a začal sa o tom rozpisovať, že čo je aký problém, a čo vlastne
prečo po ňom išli trojpísmenkové agentúry a ľudia sa do neho obuli, hlavne tí jeho affiliate, ktorí mali zaplatené peniaze za to, aby niečo mohli robiť a nemohli robiť nič. A on tam vysvetloval, že môjim primárnym dôvodom neboli peniaze, že môj gól bol, že infektovať 1 milión organizácií. A všetci vieme, že to robíme presne kvôli tomu, kvôli cti a sláve, hej, jasné, vždy sú za tým peniaze. Nič iné, len peniaze. Keď niekoho bude zaujímať túto krásny výcud v prezentácii, dostanete, môžete si počítať, budete sa zabávať, hej. No. A začalo tzv. Unmaskovanie, hej, čiže začali sa medzi sebou doťahovať. Čo je dôležité, ja som zabudol povedať, že Lockbit bol schopný obnoviť svoju celú infraštruktúru a celú prevádzku do 1 týždňa. Haslo a o chvíľku, ak ste boli na správnych miestach, sa objavili nové linky na nové adresy a keď ste boli approved, tak ste sa k tomu dostali a po týždni ste mohli pokračovať tam, kde ste boli. Áno? Ďakujem za poznámku, veľmi pekne. Ešte raz poprosím pána na hlas. Pán hovorí, že aby sme to porovnali s rýchlosťou obnovy katastra. Ja ale uznávam, že obnova po ransomware útoku není až tak celkom jednoduchá, lebo chcete určite svoje staré dáta naspäť. On ich až tak moc nepotreboval, stačila mu užívateľská databáza, ktorú mal, predpokladám, niekde odloženú. Ale áno, za týždeň v plnom prúde s tými istými vecami, dokonca môj kredit bol späť, hej? Nič nechytal. Teda, nejaký kredit som počul, lebo asi by som mohol byť perzekovaný. No a to sa začalo veľmi krásne, hej, že oni začali si dopisovať. On ich vypisoval na fórach a oni mu naspäť, hej? Zverejnili jeho fotku, zverejnili jeho lokáciu. Cez Yandex Index zverejnili, kde by mohol bývať, pretože pánko niekedy okolo roku 22 si zabudol zapnúť VPN-ku a pristupoval na nejaké sajty, ktoré reviewili jeho IP adresu a jeho kontakt profil. No a na základe toho prišla tučná odmena, hej, zrazu 10 miliónov, hej. Tých 10 miliónov dôležitých, lebo ešte vám poviem prečo, lebo sa tam stal taký veľmi dobrý psychologický boj. No, pardon. A zverejnili sa nám informácie, hej, v máji 7. už bolo vonku, že je to Dimitrij Korošev, dúfam, že si tam jeho meno správne, neurazí sa na mňa, že sa narodil v Rusku nejakom apríli 1993, čiže mileniál, asi sa nudil, že šoferoval najprv Mazdu a potom za ukradnuté prachy si kúpil Mercedes, dobrý deň, a že to Lambo nikdy nemal, no a z Yandex Bridge, ktorý bol v 22. teda zistili jeho IP adresu a pomohlo sa celkom pekne identifikovať. No a začalo sa to aj prebierať na takých známych fórach. VX Underground je profil na LinkedIn, za ktorým stojí pánko, ktorý prevádzkuje obchod s zraniteľnosťami. Trocha shady business, ale dajme tomu, že jeden z tých lepších a poctivejších. Ale začali medzi sebou hackeri komunikovať o tom, že kto to je, ako to je. Pánko si bol taký istý, že dokonca vystúpil v podcaste, kde on hovoril, že to ja nie som, to proste majú zlé informácie, tam je odkaz, môžete si vypočuť, odporúčam. Je to úplne, že super, hej. Napísal dokonca aj message, že všetci blafujú a že on je Dimitrij, dokonca aj VX Underground to retweetoval a hovoril, že páni, ale to tak asi nie je. Prax ale ukázala čosi iné. Vlastne dopadlo to tak, že spoločnosti aj s tými affiliate, ktorí boli tiež poškodení a prišli o čas peniazy a boli nahnevaní, sa podarilo dostať pána a jeho komplicov do basy, hneď za tým, do väzby, aby som bol predtým, a hneď za tým následovali ďalšie fóra, čo bolo celkom zaujímavé, lebo toto sme si nevedeli vysvetliť a teraz veľa otáznikov bolo, že či je niekoho natrel, ale prečo koincidencia, že hneď za tým proste zbalilo FBI RAM Forum, čo bolo jedno z najväčších. A ako sa na tom podielal, hej? Áno, pracuje na tom Europol. Ja by som len chcel povedať, že aj napriek tomu, že to vyzerá takto, že je to easy, že si to môžete spraviť a že láka to, že zbehnúť na tieto chodníčky, neodporúčam, pretože áno, ani Europole, ani FBI, ani NCA sú není hlúpi. Pracujú tam ľudia, Bože, není majú pomaly, ale isto. A dostanete sa do doby,
kedy okrem nejakých trojpísmenkových agentúr sa vám môže stať niečo podobné, ako sa stalo adminovi Doxbinu. Doxbin bolo fórum, kde sa zverejňovali doxovacie informácie. Doxing znamená veľmi zjednoduchosti, že niekto zverejní vaše privátne informácie ako adresu, meno vašich detí na verejnom fóre a potom začnú sa diať veci od online útokov až po fyzické. No a pár ľudí, ten napríklad Doxbin na tým tak nahneval, že nie je trojpísmenková agentúra a zverejňujú iba jedno video, to druhé už nie je publikovateľné. Si ho našli, donútili ho sa prihlásiť, celé to zmazali. A posledný záber hovorí za všetko. Je k tomu ešte pár dva, tu vám nebudem ukazovať. Chcel by som len povedať, že nedajte sa zalákať na cestu chodnička nejakých ilegálnych aktivít. Vyzerá to ľahko, dá sa to prevádzkovať aj bez toho, aby ste boli security inžinier. Neuvedomujete si, aké dopady to môže mať pre váš život, častokrát aj z tej druhej strany. A na záver len poviem, pretože zase to preťahujem, pri strážení si svojej infraštruktúry nezabúdajte nikdy na toho užívateľa. Môžete mať aplikovať čo chcete, ten užívateľ je momentálne za mňa to, kde by som ja najviac sústredil svoju pozornosť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za detailnú prezentáciu Vrabelka a spoločnosti Fortinet.